Dobre, poď. Dajme ho na postel, poď. Výborne, poď, pečke. Super. My sme ho zabili. Ale ja nechcem, že doba si tam mi ublížia. Ale všetky povie, že to vy ste ho zabili. Prestaň. Nikto nikoho nezabil. Ja nemôžem. Ja toto nezvládnem. Ja volám políciu a sebe záchranku. Ja si odpadnem. Ja skolabujem. Sústreť sa, dobre? Počúvaj ma teraz. Ja som polícia. Ešte raz povie, že niekam ideš volať, skončíš ako on. Ale možno je mŕtvý. Určite je mŕtvý. Vyzerá mŕtvo! Prepač. Nech od hore. Poď hore. Poď hore. Nedávaj ma do stresu! Prepač. My sa normálne bežne takto paralizujeme na polícii. No čo? Minule som sparalizoval náčelníka. Vážne? Jasné. A prečo sa paralizujete? Len tak. Bo to je zábava. Však to je sranda. Však nemá to žiadne následky. Vieš, ak sa potom dobre spí a on sa zobudí, bude mu lepšie potom, ako mu bolo predtým. A toto je vaša izba? Nie. Náčelníková, prečo? Toho sparalizovaného? Áno, ale už som ti povedal, že ten je v poriadku. Ten je živší, ako bol kedysi. Daj, puta. Prečo, chcete ma zatknúť? Nie, tie svoje som si nechal na oddelení a potrebujem ho nejak znehybniť. Daj. Dobre, ale mám iba tieto. No, však vidím. Ježiši Kriste, kľúčik. Nemám kľúčik. To sa len tak zacvaká. Tuto. Kde? Tuto. Pane Bože, sami striptérmi to je fakt ale, že ťažké. Nič nerobíte poriadne. Aj keď, ešte mám pocit, že on je dostatočne blbý na to, aby na to prišiel. Nepríde na to. Tak, teraz je znehybnený. Výborne. Ja idem, ty ho budeš strážiť. Čo? Nie.